Čaute priatelia, do dnešnej recenzie som si pripravil LED pracovné osvetlenie Parkside, ktorého LED trubica je dlhá až 120 cm, svetlo rozptýluje na 360 stupňov o jase 5000 lumenov, takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál a samotné robustné LED pracovné svietidlo na 230 V. Zhora nájdeme plastové ergonomicky tvarované madlo pre jednoduchý transport. Približne 85 cm dlhá mliečna trubica, takže LEDky nebudú žiariť do očí. Osvetlenie je 5000 lumenov, 6500 kelvinov, takže sa jedná o denné biele osvetlenie. Jedná sa o model pre použitie na sieti 230 V, preto je tu štandardná vidlica. Máme tu aj informácie o krytí IP54 pre zásuvku a IPX4 práve pre LED osvetlenie. Vodič je dlhý 5 metrov s kvalitnou gumovou izoláciou a prierezom vodiča 3x1,5 mm. Pre ovládanie je tu potenciometer s funkciou zapnutia a plynulou reguláciou nastavenia intenzity osvetlenia na 360 stupňov. V spodnej časti máme šikovne vyvedenú zásuvku pre spotrebič na 230 V s maximálnym príkonom 2500 W, čo môže byť dostatočné pre vysávač, tepovač, rôzne elektrospotrebiče, taktiež je výhodou, že spĺňa krytie IP54. Pozrieme sa aj na jeho hmotnosť, ktorá vrátane sieťového káblu nepresahuje 3200 gramov. LED osvetlenie pre skladovanie zaberie iba minimum miesta, pretože jeho rádius je v spodnej časti približne 20 cm. Je tu osadená pomerne veľká trojnožka s kolieskom pre zaistenie, ktorá sa veľmi jednoducho rozostaví do požadovanej polohy, zaistí a svetielko môžeš používať. Stabilita je zabezpečená na 3 kovových nožičkách, ktoré sa veľmi dobre zrovnávajú aj na nerovnom teréne. Čo sa týka použitia vnútri v interiéri na podlahách, tak máme tu aj plastové prvky, aby sa nepoškrabala podlaha napríklad v interiéri. Rozteč medzi nožičkami je približne 80 cm. No a za mňa aj vďaka nízkej hmotnosti a umiestnenému sieťovému káblu úplne v spodku, tak je stabilita na vynikajúcej úrovni. Čo sa týka použitých LED pásikov, tak sú osadené na robustnom hliníkovom profile. Môžeš vidieť, je tu až 6 pásov. Hustota LED pásikov je osadená približne na 1 cm, je tu jedna LEDka. Spotreba elektrickej energie bez zapojenia ďalšieho spotrebiča je pri vypnutom stave 0 W. Môžeš vidieť po prvom zasvietení je odber zo siete minimum 3 W. Je to ale minimálny jas so zvyšujúcim sa jasom osvetlenia, ktorý pekne stúpa. Stúpa aj spotreba a tá je samozrejme presne na úrovni 49 W, ako uvádza výrobca. Je to samozrejme ale bez zapojenia ďalšieho spotrebiča. Aktuálne som do štekra LED pracovného osvetlenia pripojil jeden vysávač. Do jeho výstupnej zásuvky mám pripojený ďalší vysávač, takže vyskúšame odber. Mohol si sledovať pri jednom spotrebiči je spotreba niekde do 1200 W, čo nie je veľa. Teraz vyskúšam zapnúť obidva vysávače.
No a mohol si sledovať maximálnu spotrebu týchto dvoch spotrebičov priamo zapojených na LED pracovné osvetlenie. Nepresiahlo 2300 W, takže to bez problémov zvládol. Mohol si ale vidieť jemné prebliknutie lediek práve pri spúšťaní. Na max. Takže LED pracovné osvetlenie je odolné voči striekajúcej vode, spĺňa krytie IP54. Samozrejme toto je ale závislé od použitia práve štekru na 230 V, ktorý sa nachádza v spodnej časti. Nesmie byť použitý. V opačnom prípade by hrozil zásah elektrickým prúdom. Takto je ale svietidlo krásne chránené krytím IP54. Takže nemusíš sa báť, že ti zmokne za daždivého počasia. Krásne zvláda aj takýto prúd vody. Samozrejme sa pozrieme na LED pracovné osvetlenie v interiéri. Mám to na strede miestnosti a môžeš vidieť, ako krásne to dokáže osvetľovať priestor. Banujem len jednu tú chvíľku, že práve toto LED pracovné osvetlenie nebolo dostupné v čase, keď som staval túto dielňu, pretože by mi extrémne pomohlo. Ja som skúšal rôzne Parkside pracovné svietidlá počas výstavby dielne, ale boli dobré, boli fajn, ale toto krásne osvetľuje priestor na 360 stupňov, takže je to veľmi nenáročné na použitie, keď si to praskneš do stredu miestnosti a používaš napríklad toto pracovné svietidlo. Je fajn, je to dobré, ale samozrejme vytvára to množstvo tieňov, svieti to z jednej strany na druhú a toto postavíš do stredu miestnosti a máš krásne osvetlený celý pracovný priestor. Ja tu mám približne 75 m2 plochu a osvetľuje ju výborne. Osvetlenie exteriéru môžeš vidieť je perfektné na 360 stupňov od podlahy. Svieti to výborne. Taktiež to krásne osvetľuje celú dielňu. Na vzdialenosti predĺžovacieho káblu tých 5 metrov je to absolútne perfektné. Osvetlenie do strán, či už na auto alebo do okolia. Osvetľuje to perfektne, tých 5000 lumenov je výborné. Nevytvára to tu žiadne tiene, takže parádička. Za mňa veľká spokojnosť. Super, či už do interiéru alebo do exteriéru. Môžem to len a len odporúčiť, funguje to perfektne. Určite by som si ale vedel predstaviť osvetlenie s intenzitou až 10 000 lumenov, pretože by to na sieti 230 V nebol absolútne žiadny problém a nebolo by tam žiadne obmedzenie, čo sa týka batérie. Používanie popri aute je veľmi pohodlné, lampu rozmiestniš či už pri práci pod autom, krásne osvetľuje priestor, ale taktiež sa dá použiť aj na práce pri motorovej časti alebo taktiež pri interiéri. Tak a máme tu záver recenzie na výborné LED pracovné osvetlenie pre dielňu, stavbu, ale aj pre bežnú domácnosť. Myslím si, že v cene 80 € to absolútne zodpovedá, pretože máš tu kovový stojan, silné LED pracovné osvetlenie s krytím IP54 a ďalším, výstupná zásuvka, čo umožňuje flexibilné použitie hlavne na stavbách, kde ešte nemáš dostatok zásuviek, neobmedzuje ťa to v práci a môžeš z toho napájať aj dostatočne výkonné zariadenie ako vysavače, vrtačky a podobné zariadenie. Takže za mňa super, môže to pomôcť. Určite pre tých, ktorí potrebujú akumulátorovú verziu, Parkside ponúka už aj tu práve v performance verzii, takže možno do budúcna otestujem aj tu a vôbec mu nemám čo vytknúť, akorát, že tá cena môže byť niekde okolo 90 €, ale myslím si, že môže to stavebné osvetlenie pomôcť pri mnohých stavbách, dielniach, ale aj v domácnostiach. Takže nájdeš ho dole v popise pod videom na lidl.sk už aj so zľavovým kódom a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!